je bacigala z Popradu. Vyfacoval karbobrusku zo skladu. Tu starú božku, karbošku, poškodenú trošku a poď hore za zo železa ohradu. Už si dneska minul 4 kotúče. Čo s tým robíš, bacigala do púče? Včera flexku na rexku, na testovide v Tesku, však vedúci tá z vodováhu utlče. Ja toho bacigalu zabijem! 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 Vysvetlujte zdrogovanej mládeži, že sa im nenačíta brúsny kotúč na veži. Sa tu s tým prtkáš a trtkáš, furt sa tu s tým švrtkáš, 3 dny sa tu jebeme a čas beží. A nedrž mi tú karbobrusku pri uchu, celý život ťa mám vodiť za ruku. Zatlačujem jak Rambo a kotúč letí stavbo a vedúceho trafi rovno do krku. Ja toho bacigalu zabijem! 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 Ja toho bacigalu zabijem!